Ale jedné majú také, ale ja si obetávam. Ale tentokrát mi došli tenisky dvojok a trička mi došli, všetko som dal pred, nič sa mi od toho nepačilo. Jemu som dal všetko. Nič sa mi od toho nepačilo. Aká Marcela? Ona pozýva Áno, ona tu dole chýba. Ona počúva. Piškou pozíš na mňa každé. A bylo došlo zakopať susedka mladá, Jojo povedal, že máš si kúpiť byt. Dom. Čo sa ti drkal? Prvé dojde káči. Ale čo je? Že nehnevajte sa, ja ľúbim vašu hudbu, ale že už rok nemôžeš čítať knihy. To nemôžeš čítať Kúp si rodiny, Dom moja zlatá a ešte raz, keď ty zakopeš o 7. alebo 8. tak ti zlomím prsty. Ona chce čítať knihy. Ale tu na cez leto, toto je skúšobná škola, kde hraje na klavíri a na gitare. Celé po obede vyčotuje. To im nevadí, Kardo. Ja nemôžem čítať knihy, nemôžem čítať Kúp si rodiny, Dom. Ona si, ja nemám narodiny, Dom, tak pošťahuj sa. Hovorím, že mi zakopeš o 10. Dobre, dám to tišie. Nevypnem, ale dám to tišie. Ale o 8. to deti moja zlatá. A nejdeš to pišo táto. Hovorím, a budeš, buď časy, hovorím, buď rada, že si to sluší. A zbuchol som to. Že opočody ničie. Tak ja nechcem, ale oni. Ja rád že nejaký hamburger. Ja nemôžem čítať knižky. Aj to piče svoje materista v rádi. Tak tu mám dvoch starých gáďov, tu, nie do proti, tu tak mám gáďinku. Oni sa nesťažujú, až dole sa bude sťažovať niekto. Asi toto dopíšem. Čau, Jojo. Ahoj, Tomáš. Ahoj, Tomáš. Ja mám 208. Ja 550. Je to strvo, ne? Koľko bolo Nikolásu? Nikolásovi to trvalo 70 a mne došlo na účet 40. Sa pokusujem ten bébra na to. Áno. Ešte 50 za poriadne. Ja si nabijam na jagru a pošlo nabijam ten Peniaze, dublovane pracuje. Prepojam vás na lítre, tiež? Už áno, výkladné. Nezáleží na tom, za koho zmluv začínaš. Pridajte sa k nemu a poďte vás. Nejdeš do pite, ty pancha. €300. Fič.